Tak, ďakujem pekne za uvítanie. Normálne rozmýšľam, že presunieme letenku na sobotu, keďže zajtra je to koleno. Veľmi lákavá vec. Takže je obrovskou cťou, že tu môžem stať medzi vami. Na úvod dám čest tam, kde čest patrí pastorovi Adrianovi Šestákovi. Tá história je dlhodobá, ale tá Božia práca, ktorá je tu naštartovaná, je naozaj fantastická. Keď vidíme proste, čo sa tu deje, nielen v Bratislave, ale v Martine a po celom Slovensku, naozaj treba povedať, že je tu niečo výnimočné, čo tu Boh koná. A nehovorím to len preto, že musím, ale tá aktivita, ktorá je tu a taká tá odovzdanosť a zanietenie pre evanjelium je niečo, čo je málo vydané. A myslím si, že veľa zahraničných hostí, keď sem príde, tak v podstate vy si myslíte, že on vás ide inšpirovať, ale verím tomu, že oni odchádzajú inšpirovaní. A je to teda také vzájomné budovanie, keď jednoducho človek vidí takýchto zanietených, zapálených ľudí. Je fantastické vidieť túto budovu, ktorá proste je neuveriteľným svedectvom, akí sú ľudia oddaní, ako Boh koná divy a zázraky, aká je fantastická, že máte víziu. Takisto hore na treťom poschodí je výborné štúdio, do ktorého som mohol zavítať a stráviť nejaký čas s môjim bráchom. V podstate ťažko mať lepšieho brata ako môjho brata, takže fantastická práca, je cťou a potešením, že aj na tej 20 minútovke sa môžeme podieľať. Takže pastor má odvahu, že ma pozval, že môžem pár slov povedať, ale dal mi veľmi ľahkú tému alebo úlohu, že aby na konci zhromaždenia všetci odišli ako milionári. Ďaká Bohu, proste to je úplne, úplne jednoduché a verím, že keď všetci uchopíme to, čo budeme sa rozprávať, tak to bude realita. Sme na to pripravení? Amen, haleluja. Takže na úvod možno iba v skratke poviem v podstate, že sme odišli do Spojených štátov pred 8 rokov, to bude v októbri a cítili sme také nejaké Božie volanie, že je dobré vyskúšať ísť do zahraničia aj kvôli rodine, možno aj vidieť, ako fungujú cirkvi v zahraničí. A každé rozhodnutie, ktoré človek robí, málokedy je také jasné, že či je správne alebo nie. Veľakrát hovoríme radi o tom, že treba mať takú úplnú istotu v tom, čo robíme. Ale ak si tu dnes večer na tomto mieste napríklad nemáš istotu v tom, že či robíš správne veci alebo že či oplatí sa slúžiť Pánovi, tak verím, že odídeš s takou istotou, že Boh je Bohom divov a zázrakov a Boh je ten, ktorý vie zaopatriť ťa nielen natoľko, že máš dostatok, ale čo je dôležité, aby si mal hojnosť. Aby sme vedeli podporovať Božie dielo a tým štýlom, ako sa to Božie dielo buduje tu na Slovensku, je fantastické cez tieto outdoorové evangelizácie a cez rôzne eventy. Ja už niekoľko rokov sa zaujímam o tú naozaj tú tému financie, ako to správne uchopiť, ako vyňať takú tú múdrosť z toho, lebo na jednej strane myslím si, že aj v našich osobných životoch budeme sa dneska rozprávať o takých troch základných pilieroch, ktoré ja vidím, že sú dôležité. A nebudem ich rozprávať len tak z teórie, ale verím, že fungujú, lebo fungovali a fungujú v našom živote. Takže budem sa snažiť dať do toho nejaký taký aspekt finančný aj osobného svedectva. Ale myslím si, že keď budeme rozprávať o dávaní a vďačnosti, v tom som mal vždycky nejaký taký pokoj. Ale čo sa týka múdrosti, nie vždycky som rozumel istým princípom. Nie vždycky mi bolo úplne jasné, že čo to úplne znamená byť múdrym človekom. A preto nech odídeme odtiaľto všetci pozbudení a vyzbrojení na to, ako prelomiť finančne a ako zažiť taký finančný prielom, ktorý vie prísť jedine od Boha. Nestojí tu pred vami dokonalý človek, nestojí tu pred vami človek, ktorý by mal víťazstvo v každej jednej oblasti, absolútne nie, ale Boh nás požehnal vo finančnej oblasti a absolútne to nemá nič spoločné s nami alebo so mnou ako osobou, ale je to naozaj krok za krokom, ako Boh vedie človeka, ako Boh mu otvára dvere a v podstate, keď sa rozprávame o tých finančných prieduchoch, tak je úžasné, že to človek vie zažiť. Takže nech sme pozbudení dneska, že keď sa tu rozprávame síce iba o finančných prielomoch, a to je naša téma, nie teda ako sa stať milionármi, ale ako zažiť taký finančný prielom, tak buďme pozbudení k tomu, že je to možné a že aj keď nejaký čas to môže trvať, tak v podstate vieme nastaviť kroky, vieme nastaviť ten životný príbeh a tie priority vo svojom živote tak, že to vieme okúsiť.
S bratom sme sa rozprávali na začiatku roka, že ako v podstate, ktoré sú tie tri základné piliere, ktoré vidíme na to, aby jeden človek vedel okúsiť finančnú slobodu. A prišli sme v podstate na také tri základné oblasti. A v každej tej oblasti budeme venovať možno, že také krátke tri body, ktorým budeme sa vzdelávať a pozbudzovať sa k tomu, ako v podstate získať také uistenie o tom, že je možné preložiť, že je možné zažiť prielom. Veľakrát v živote sa nachádzame v takej situácii, že vieme počúvať, vieme vnímať, vieme sa možno, že aj natchnúť, ale málo kedy to udržíme v sebe dlhšie ako možno niekoľko hodín alebo niekoľko dní a potom ubehne nejaký čas a ako keby stále upadneme do nejakého takého úzadia, kde jednoducho zase behneme do nejakých takých starších myšlienok. A preto nech je pre nás pozbudením, že existuje spôsob, ako si taký večný oheň nehať vo svojom srdci, mať také nastavené očakávania. A začneme prvou témou, kde sa budeme rozprávať o dávaní. A prvá vec je tam priorita. Keď jeden človek chce naozaj zažiť finančnú slobodu a prielom, potrebuje mať jasnú prioritu. Na prvom mieste musí byť Boh, na prvom mieste jeden človek chce mať Boha a chce hľadať Božie kráľovstvo. Nie je to o tom, že ho nezaujíma kariéra, nie je to o tom, že ho nezaujíma šport, ani to nie je o tom, že ho nezaujíma rodina, ale je to presne o tom, že jeden človek má absolútnu istotu, že nech sa čokoľvek deje v živote, tak jeden človek je pod krídlami Božieho zaopatrenia, Božej ochrany. A nech sa nachádzame v akejkoľvek situácii, či už mentálnej, alebo fyzickej, alebo duševnej, alebo materiálnej, nech nám je úplne zrejme a jasné, že Boh je na prvom mieste a Boh vie konať zázraky. Tá priorita znamená, že aj keď nerozumieš ako, tak dáš Boha na prvé miesto. V Biblii je taký pojem, ktorý sa volá prvotina. A tá prvotina na základe starého zákona znamenala, že Boh očakával od Izraelov, aby mu dávali prvú časť. Pastor to spomenul tu na začiatku, že tá prvá časť nie je zostatok, ale je to prvá časť. V starom zákone samozrejme ľudia nedostávali vždycky výplaty, ako dostávame my, ale oni boli buď farmári a teda mali nejaké stádo, alebo mali nejaké obilie, alebo mali nejakú úrodu. A čo v podstate Boh od nich vyžadoval, bolo, aby tá prvotina išla Bohu. Nečakali na to, keď skončí sa zima, že koľko ti zostalo po zime, toľko dáš Bohu, ale vtedy, keď máš, keď príde ten prírastok, keď príde tá prvotina, tak tá potrebuje byť darovaná automaticky. Keď sa pozrieme napríklad na život Kaina a Abela, v podstate obidvaja obetovali Bohu. A nebudeme si čítať tento príbeh, lebo mám viacero príbehov, ktorých som sa chcel dotknúť. Ale čo je veľmi zaujímavé, keď si sa niekedy zamyslel nad tým, že prečo jedna obeť je prijatá a prečo druhá obeť nie je prijatá, je to aj na základe toho, keď si prečítame len tie úvodné časti v Genesis 4. kapitole, tam bolo napísané, že po nejakom čase Kain priniesol Hospodinovi obeť z plodín poľa, a aj Abel obetoval z prvorodenia svojho stáda, a to z najtučnejších. Vtedy Hospodin priaznivo zhliadol na Abela a na jeho obeť. Veľakrát som sa ja zamýšľal nad tým, že či bol problém v tom, že v podstate Kain priniesol Hospodinovi obilie a nepriniesol mu krv. Nerozumel som tomu správne, až keď si človek prečíta do detailov, že je tam napísané, po nejakom čase Kain priniesol. To znamená, Kain nepriniesol automaticky, ale až po nejakom čase. Čakal možno, že či mu to vyjde, čakal, či v podstate Boh sa postará, či bude mať dostatok, a to, čo mu ostalo, priniesol. Kdežto vidíme na Abelovi, že tam je napísané, že priniesol z prvorodeniat. To prvorodeniat znamená, že keď sa niečo prvé narodí, ty ešte nevieš, či budeš mať ďalšie, ty ešte nevieš, koľko bude tých ďalších, ale keď to začneš obetovať, ukazuješ Bohu, že toto je ten test, ktorý ja zvládnem, a toto je tá priorita, ktorá je vo svojom živote, ktorú ja vo svojom živote mám, a preto nebudem čakať, ale dám Boha na prvé miesto. Tá prvotina alebo tá priorita nie je nič iné, iba ako aj v príbehu chudobnej vdovy, ak si ju pamätáte. Príbeh chudobnej vdovy hovorí o tom, že je žena, ktorá bola v Serepte a ktorá išla už takmer zomrieť, zbierala si nejaké posledné drevo, aby si urobili posledný pokrm, ale Bohom poslaný prorok tam príde a povie jej, daj mi napiť. To ešte ako tak zvládla,
ale keď jej povedal, že choď zamiešať nejaké jedlo pre mňa, daj mi nájsť, pozrela sa na neho a povedala, že neviem, čo to vlastne, pozri sa na mňa, som chudobná, ledva toho máme. Ale on, prorok, povedal zasľúbenie, že keď to urobíš, Boh sa o teba postará a až kým nezaprší, budeš mať hojnosť. A čo bolo teda dôležité v tomto príbehu, bolo takisto tá prvotina. Chudobná vdova, aj keď nemala hojnosť, aj keď nemala veľa a v podstate vedela nejakým spôsobom, že toto je asi posledný pokrm, ktorý idem urobiť, tak ona urobila to, že bola poslušná. Dala to posledné, uvarila a dala a vieme, čo potom nastalo. Hej, prišiel obrovský prielom do jej života, takisto mala problém potom so synom, ktorý bol potom z mŕtvych staný. Ale to je ten test, ktorý potrebujeme urobiť a potrebujeme zvládnuť a to je tá prvotina. Takže aj keď sa nachádzaš v situácii, že nevieš, ako ti to vychádza a nevieš, čo vlastne ideš urobiť finančne, že posledné je to, čo ťa napadne, že idem dávať, tak práve vtedy potrebuješ urobiť tú vec, že dáš Boha na prvé miesto. Takisto chudobná vdova a dva haliere. Je zaujímavé, že Ježiš sedel pri pokladnici a pozeral sa, čo ľudia dávali. A keď chudobná vdova hodila tie dva haliere, tak vtedy sa pozrel na všetkých ostatných a povedal, že ona dala viac. Je zaujímavé, že Ježiš nepovedal, že ty nenajsi tie dva haliere, chod sa radšej najesť, lebo nemáš sama na seba, ale Ježiš ju vôbec nezastavil, on ju iba pochválil a dal ju do popredia. A to je niečo, čo potrebujeme vždy, v každej situácii mi dať do nášho života na prvé miesto práve Boha a ukázať mu, že je na prvom mieste. Druhá vec, o ktorej chcem rozprávať, je desiatok. Téma, ktorá proste nie je úplne ľahká a jednoduchá v dnešnej dobe, lebo veľa ľudí sa pozerá na desiatok z toho, že chcú od vás peniaze, je to spôsob, ako proste vás nejako namotať, alebo ako financovať Božie dielo nejakým takým zaujímavým spôsobom. Ale čo je veľmi dôležité, téma desiatku, pokiaľ ju človek uchopí a pochopí, tak je absolútne dôležitá, lebo v Starom zákone a v Biblii čítame, že všetko, čo je prírastok, buď musí byť obetované, alebo musí byť očistené. Hej, a ten desiatok v podstate znamená to, že 10% príjmu, ktorý my dostávame, 10% z toho, čo dostávame, obetujeme, aby 90% bolo očistené. A sú dve zaujímavé príbehy, alebo dva zaujímavé svedectva, keď sa rozprávate s ľuďmi o desiatkoch, lebo táto téma je nie veľmi radostná a ľudia v podstate, keď o nej počujú, tak sa niektorí zľaknú, že a presne o toto vám ide, presne to, o toto ide cirkvi, nie len tu, ale v Amerike, že ide iba o peniaze. Sú úplne štandardné dve svedectvá, ktoré majú ľudia. Tí, ktorí dávajú desiatky, tak povedia, že to je najfantastickejšia vec. Že neviem si predstaviť život bez desiatku, lebo vidím, že sa Boh postará. A potom je druhá skupina ľudí, ktorí nikdy nedávali desiatky preto, lebo oni na to nemajú. A není tam tretia skupina, ktorá by povedala, že raz dám, raz nedám, ale buď na to nemám, alebo si to absolútne vychutnávam. Tak ja by som každého z nás chcel pozbudiť tomu, že sú isté veci, ktoré nám patria a sú isté veci, ktoré patria Hospodinovi. A desiatok podľa Božieho slova je niečo, čo ani nie, že dávame, ale vraciame Bohu. A vraciame mu to práve preto, aby sme boli otestovaní v našom srdci. Keď si spomeniete napríklad na strom, ktorý bol strom poznania, Adam a Eva mohli absolútne všetko. Jediné, čo nemohli, bol práve jesť ovoci zo stromu poznania. A sú isté veci, ktoré v podstate nám nepatria, do ktorých nemáme čo robiť a jedna z tých vecí je desiatok. Zasľúbenia obrovské s týmto desiatkom sú, ale môžeme si otvoriť prvý verš, ktorý by som chcel prečítať a pozbudí nás. To je o tom Rímanom 11.6. A v Rímane 11.6 sa hovorí o tom, ak si to môžeme nalistovať, 11.16, pardon. A jestli je prvotina sveta, vtedy je aj celé cesto sveté. A jestli aj korenie svätý, vtedy aj vetvy.
Takže ak chceme prelomiť vo finančnej oblasti, nedá sa žiadna skratka, nedá sa urobiť žiadny podvod, nedá sa urobiť žiadne oklamanie Boha, ale máme krásny prístup na to, alebo krásny princíp na to, a to je dávanie desiatkov. To znamená, keď ideme a oddelíme tých 10%, ktoré sú pripravené na Božie dielo, a keď to dáme, automatické zasľúbenie je, že 90% nášho príjmu je posvetené a je očistené. A každý jeden z nás by mal byť taký pozbudený, že radšej napredovať s 90%, ako sa snažiť vyžiť so 100%, keď to není úplne posvetené. Viacerí ľudia, ktorí možno, že majú problém s desiatkom, nepoznajú také dve základné pasáže, z ktorých prichádzajú obrovské požehnania a ktoré nám dajú tú istotu, že dávať desiatok je niečo fantastické. Lebo dávanie desiatkov není zákon, to není niečo, čo Boh ustanovil, aby sme to robili, lebo on potrebuje budovať cirkev, lebo on potrebuje peniaze, ale dávanie desiatkov bolo dávno predtým, než bol ustanovený zákon. A čo je takisto dôležité, samotný Ježiš hovorí o desiatku v jednom verši, ktorý si prečítame. Ale keď si pozrieme príslovia 3. kapitolu, v rýchlosti nalistujeme, tak tam uvidíme tie obrovské zasľúbenia, ktoré vieme získať a vieme uchopiť, keď dávame s takou otvorenou a radostným, s takým otvoreným a radostným srdcom, lebo pokiaľ človek to robí iba preto, že to dávajú ostatní, a pokiaľ človek to robí iba preto, že to musí robiť, tak nevie uchopiť tú radosť a nevie potom si napríklad aj nárokovať to, čo potrebuje. Takže v 3. kapitole, keď čítame od 1. verša: Môj synu, nezabudni môjho učenia, tvoje srdce nech pozoruje na moje prikázania, lebo ti pridajú dlhosti dní a rokov života i pokoja. Nech ťa neopustia milosrdenstvo a pravda, priviaž ich na svoje hrdlo, napíš ich na tabuľu tvojho srdca a tak nájdi milosť a výborný rozum v očiach Boha i ľudí. Nájdi sa na Hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. Poznávaj ho na všetkých svojich cestách a on bude urovnávať tvoje cesty. Nebuď múdrym vo svojich vlastných očiach. Boj sa Hospodina, odstup od zlého. To bude zdravím tvojmu životu a rozľačením tvojim kostiam. Cti Hospodina zo svojho majetku a z prvotiny všetkých svojich úrod. A tak sa naplňa tvoje stodoly hojnosťou a tvoje preše budú oplývať šťavou hrozná. A ešte keď to chceme ukončiť, je proste úplne ten štandardný verš Malachiašovi 3, lebo v tomto verši máme zasľúbenia, že keď dávame, tak dostaneme požehnanie. A samozrejme, my chceme uchopovať tie požehnania. Ale čo je dôležité, z dávaní desiatkov vieme prijať aj ďaleko viac. A to je to, že vieme prijať to, aby sa nám napríklad darilo, aby sme nemali škody vo svojich životoch, aby naše životy boli ochránené, aby bola taká nadprirodzená Božia ochrana v našich životoch. Takže len veľmi rýchlo si prečítame tohto Malachiaš 3, asi najznámejší verš, ktorý je o desiatkoch. Keďže mám brachu v Bibliu, tak vidíte, ako mi to ide fantasticky a rýchlo v nej. Takže Malachiaš 3, 8, 11. Či azda má človek okradať Boha, lebo vy okradáte mňa a hovoríte, v čom ťa okradáme? V desiatku a v obeti pozdvihnutia. Zlorečení ste zlorečením a mňa jednako okradáte celý národ, čo vás je. Doneste celý desiatok do domu pokladu, aby bola potrava v mojom dome. A nože potom skúste, v tom hovorí Hospodin zástupov, či vám neotváram nebeských prieduchov a nevylejem vám požehnania až prehojne. A pokarhávam to, čo požiera, a nebudem vám kaziť plodu zeme ani vám pred časom. A nepominie vinič na poli, hovorí Hospodin zástupov. Takže tu máme napísané jediný možno, že taký biblický verš, kde máš napísané, že Boh ti hovorí, vyskúšaj, otestuj ma. A tu hovorí, aby sme to vyskúšali, každý jeden z nás, a hovorí ti doslova, že keď to donesieš celý desiatok, nie iba časť, nie iba zostatok, ale celý desiatok, čo je teda 10%, tak potom ma skúste v tom, či vám nepootváram nebeských prieduchov. To je to požehnanie. Nevylejem vám požehnania až prehojne a pokarhám vám to, čo požiera, a nebude sa vám kaziť plod zeme. To znamená, že veľakrát môžeš mať situáciu v živote, že proste chvíľu sa ti darí a zrazu príde niečo. Príde nejaká škoda, príde nejaká pohroma, niečo sa ti pokazí, potom zase chvíľu sa ti darí, zase sa ti niečo také stane. Je možné, že človek, ak nie je verný v desiatkoch a nerozumie tomu, že potrebuje mať požehnaných tých 90%, je možné, že nestojí na tých zasľúbeniach, a práve na týchto zasľúbeniach nestojí z tohto dôvodu.
že možno úplne nemá Boha na prvom mieste. Lebo je zaujímavé, že napríklad všetci kresťania veríme v spasenie, veríme v naplnenie Ducha Svätým, ale nie každý verí v desiatok, čo úplne možno až tak nedáva zmysel. To nie je prípad tu možno v tejto cirkvi alebo na Slovensku, ale napríklad podľa štatistik v Amerike iba 20% ľudí platí, alebo neplatí, dáva, vracia Bohu desiatky a pripravujú sa o to obrovské požehnanie. Keď jeden človek pochopí a uchopí tú vec, že dávanie desiatkov nie je ani tak zákon, ale že je to život, že je to radosť, že je to niečo, čo vie posunúť ďalej tvoj život a vie to posunúť ďalej život tých ľudí okolo seba, nastane niečo, čo oslobodí. Jedno také svedectvo, keď sme natáčali s bráchom 20 minútovku a sú tam naozaj niektoré tie relácie, sa venujú možno do detailových s tým veciam, ale keď sme sa venovali desiatku, jeden dlhoročný, veľmi dobrý priateľ a známy v podstate povedal, že až keď nejakým spôsobom videl komplexne tie benefity a čo a ako, tak to začal dávať a zažil absolútnu slobodu. A teraz, keď sme sa s ním stretli cez minulý víkend, tak v podstate povedal, že ako náhle to začal robiť, prišlo požehnanie pracovné a prišlo povýšenie pracovné, o ktoré sa uchádzal nejaký taký dlhý čas. Teraz to nehovorím preto, že automaticky, keď začneš dávať, hneď prídeš, dostaneš novú prácu, dostaneš požehnanie, ale Boh vždycky odplatí tvoju vernosť. A preto, ak aj naozaj pochybuješ, alebo myslíš si, že neviem, či to dám, či to nedám, daj preč úplný strach a dôveruj Bohu. Lebo ak je na prvom mieste, tak sa postará a budeš sa mať vždycky lepšie a zažiješ také veci, ako si predtým nezažil. Takže nech nám to je pozbudenie, že desiatok nie je vecou, ktorá je starou zákonou. Veľakrát sa ľudia pýtajú napríklad, prečo sa o tom až tak nehovorí v novom zákone a proste my nie sme zákonní ľudia. A že prečo napríklad o pár strán nedal ten Malachiáš, nebol niekde v Lukášovi, že tam už by to bolo tutovejšie. Ale čo je dôležité povedať, Ježiš sa nemení. Hej, a Boh sa nemení, ten je stále ten istý, včera, dnes aj naveky. Bez ohľadu na to, či to je v Malachiášovi alebo v Lukášovi, to zasľúbenie je úplne rovnaké. A ak si v rýchlosti ešte nalistujem jeden verš k desiatku a potom sa pohneme ďalej, to je tá vec, ktorá je veľmi dobrá, veľakrát chceme robiť iba to, čo Ježiš robí, čo je fantastické a veľakrát si povieme, ak to Ježiš nerobil, ak to Ježiš nepovedal, tak je to možno diskutabilné, ale jeden krásny verš Matúšovi 23, ktorý chcem, aby sme si spolu prečítali. A tunak je napísaná taká celkom zaujímavá vec. Matúš 23, beda vám zákonníci a farizeovi a pokrytci, pretože dávate desiatky z mety a kôpru a kmínu a opustili ste to, čo je z ťažšieho zákona súd, milosrdenstvo a vernosť. Toho bolo treba činiť a tamto neopustiť. Neviem, ako vy, v podstate, až možno, že nejaký rok dozadu mne to nejakým spôsobom dopla táto pasa, že čo tam je napísané. Vždycky som to bral ako obrovskú kritiku a v podstate bral som to ako farizejovia, vy robíte proste, snažíte sa robiť dobré veci, ale robíte, popri tom zabúdate na to milosrdenstvo, na vieru a podobné veci. Ale úplne mi ušla tá vec, ktorá tam je napísaná, že toto bolo treba činiť, a tamto neopustiť. To znamená, Ježiš nám hovorí, že treba to robiť, hej, ale treba to robiť s takým jasným srdcom a treba sa sústrediť aj na tú lásku, milosrdenstvo a tak ďalej. Takže ak si náhodou bol na rovine, na takej rovine, že nevidel som nikdy Ježiša hovoriť o desiatku a nejakým spôsobom mi to príde ako starozákonná vec, že desiatok bol dávno pred zákonom, minimálne dva verše hovoria o tom, že to bolo či už Abraham, Melchizedek, alebo Jákob, jeho radosné srdce. A takisto Ježiš nás pozbudzuje, že to nemáme zanechávať, ale sústrediť sa popri tom aj na nejaké veci a nerobiť to takým náboženským spôsobom. A tretia vec, ktorú by som chcel spomenúť, je štedrosť. Hej. Všetko, čo dáme nad 10%, je v podstate dar. Keď dávame desiatok, tak je to len nejaké vrátenie toho, čo patrí Bohu, že mu dáme a všetko, čo je nad, je 10%. Štedrosť je jednou fantastickou vecou. Keď sa vieme dostať do pozície, že byť štedrými ľuďmi,
zamyslí sa nad tými ľuďmi, ktorých máš rád vo svojom živote. Väčšina tých ľudí sú úplne štedrí ľudia. Väčšina z tých ľudí sú takí, ktorí by ti dali aj to posledné, ktorí by sa ti rozdali. A tá štedrosť v podstate otvára dvere a tá štedrosť je niečo, čo má zasľúbenia. Dajte a bude vám dané. Nedávame iba preto, aby sme dostávali. Mne sa veľmi páči, aj pastor v podstate spomínal jednu veľmi dobrú knihu, ktorá je podľa mňa jeden z takých najlepších návodov ako pochopenie finančných vecí. Robert Morris, pastor jednej cirkvi v Texase, kde v podstate on hovorí, že my nedávame preto, aby sme dostali, ale dostávame preto, aby sme dávali. Nechceme byť ľudia, ktorí v podstate idú. Veľakrát nám možno hovoria, že my sa sústredujeme len na požehnanie, ale vďaka Bohu za požehnanie sústredujeme sa, ale naše srdce je naklonené na to, aby sme nielen my mali, ale prostredníctvom nás, aby ostatní ľudia mali. Aby sme neboli len požehnaní, ale aby sme boli požehnaním pre ostatných ľudí. A keď sa takéto niečo stane, keď máš štedrého človeka vo svojom okolí, či už ako suseda, alebo ako kolegu, alebo ako nejakého kamaráta, vždycky je ten človek radosnejší a je radosť byť okolo neho ako človek, ktorý v podstate stále drží a nič nepustí zo svojej ruky. Ten Boží princíp je v podstate taký, že keď jeden človek stále len chce držať a nechce dať Bohu a nechce dávať, nechce platiť desiatok, tak ten človek je v podstate ako taký močiar. Hej, všetko tam stojí v jeho živote, nevieš, čo sa deje v jeho srdci, v jeho vnútri, ale ako náhle človek otvorí ruku, tak vtedy vie dať a vtedy vie aj prijať. A to je fantastickou vecou. Takže nebuďme takým nejakým močiarom, ale buďme takou úplne rýchlou tečúcou riekou. My sme boli teraz splavovať Hron a teraz je také suché obdobie. Je lepšie splavovať, keď je rieka, keď je viac vody, alebo v podstate zasekávaš sa. A keď sa zasekávaš, tak v podstate musíš vyvinúť väčšie úsilie, aby si sa z tej lodi dostal cez kameň. Není to také fantastické. Preto nebuď ani tak, že chvíľu zadržíš a potom pustíš, ale neustále drž ten kolobež, keď ťa Boh požehná, vždycky to pustí ďalej, lebo kto má, tomu bude pridané, a kto nemá, tomu bude vzaté aj to málo, čo má. Amen. Prejdeme na taký ďalší bod, na vďačnosť. A vďačnosť je proste zase jeden z takých kľúčových momentov v každom ľudskom živote, lebo niekto vie prejaviť vďačnosť lepšie, niekto horšie, niekto je úplne nevie prejaviť tú vďačnosť, ale my sa musíme byť ľudia, ktorí neustále vedia prejaviť vďačnosť. Možno nemáš finančnú situáciu takú, ako chceš, možno nemáš zamestnanie, možno nemáš výsledky, aké by si chcel, ale treba byť vďačný. Ja prečítam niekoľko veršov, vždycky začnem Ježišom. Ježiš vzal chleby, ďakoval, dobrorečil a rozdával. Samotný Ježiš proste, keď robil ten zázrak, kde nasytil 5000 mužov, tak v podstate čo urobil prvé? Dobrorečil a ďakoval. Hej, to je proste princíp. Si predstav situáciu, že Ježíš má 5 chlebov a vie, že má nasytiť toľko veľa ľudí, že nebola tam absolútne žiadna pochybnosť, alebo tam absolútna viera, že ja keď poďakujem a dám to Bohu vďaku za to a dobrorečím, tak bude dostatok. Absolútne žiadna pochybnosť tam nebola. Za všetko vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristu Ježišovi. Pre nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom s ďakom prekladajte Bohu svoje žiadosti vo svojich modlitbách a prosbách. Vstúpte do jeho brán s ďakou a chválospevom do jeho nádvory. Ďakujte mu, dobrorečte mu. Ďakovať ti budem celým svojim srdcom, Pán môj, oslavovať tvoje meno na veky. Veľakrát si myslíme, že tá vďačnosť je nejaká taká, neviem, ako by sa to dalo povedať, že niekto sa ti snaží podlizovať, alebo proste čo máš za tým čakať, keď ti niekto. Ale naopak, buď človek, ktorý radšej dáva viac vďačnosti ako menej. V Amerike je jeden taký sviatok, ktorý sa volá Deň vďaky zdania. A okrem toho, že sa človek dobre naje, je ten sviatok dobrý tým, že akoby všetky náboženstva vedia tento sviatok oslavovať s radosťou. Lebo bez ohľadu na to, kde sú, vďaky zdanie znamená, že zastaviť sa ako rodina a poďakovať. A čo je takisto dobré pre Američanov, že vtedy sa nedávajú darčeky žiadne. Hej, tak ľudia sa iba stretnú, nemusia míňať peniaze, stretnú sa za dobrým stolom a spomínajú a nie sú tam žiadne také, že ako na Vianoce, že musím kúpiť tamtomu. No a takto si sadnú, pozrú si nejaký dobrý fotbal a potom sa tešia, že idú nakupovať. Ale tá vďačnosť je základ toho, aby jeden človek vedel
dať vďaku Bohu za to, kde sa nachádza. Ty možno nie si tam, kde chceš byť, ale vždycky zažívaš nejaký progres. Možno je to vekom, ale v podstate človek, keď prejde cez nejaké, ja neviem, životné, zdravotné veci, tak proste pochopí, že napríklad stať z postele a nemať bolesť je fantastickou vecou. Keď ja som takisto zažil takú nejakú skúšku, ktorá nebola úplne príjemnou, a ťažké bolo dávať vďaku. Ľahko sa hovorí, keď niekto nemá bolesť. Teta Táňa takisto zažíva teraz nejaké veci, vedela by, o čom to je. Ale v podstate ľahko sa hovorí, že a prehlasuj a proste ver a stane sa ti. Ale ako náhle máš tú bolesť, tak sa ti nechce prehlasovať. Ako náhle máš tú bolesť, tak proste všetko, aj čo není zlé, zrazu je zlé, lebo sa zmení taký ten životný pocit. A čo je vtedy veľmi dôležité, je neustále si to pripomínať a mať možno okolo seba bratov alebo sestry, ktorí ťa vedia pozbudiť, ktorí ti vedia sa za teba pomodliť. A takisto, čo je dôležité, čo je také svedectvo, krátko som hovoril, niekedy si možno myslíme, že je to o nás, vybojovať uzdravenie, ale zabúdame na to, že to je na Bohu. Ja v tej situácii, v ktorej som bol 4, 5, možno 6 týždňov, som hovoril, že som bol ako taký had, len som bol na chrbte alebo na bruchu. Vedel som pracovať, nebol žiadny problém, ale akonáhle som sa mal postaviť a ísť sa najesť, ísť na urobiť potrebu alebo ísť do auta k lekárovi, to boli obrovské veci. Predstaviť si, že ja idem teraz napríklad sa osprchovať, to bolo proste ako ísť zabehnúť polmaratón, ešte horšie. To bolo proste také vnútorné stavy, to boli, že človek si nevedel predstaviť, aké to bolo. Ale človek sa vedel tak nejak pozbudzovať, natchnúť a tak ďalej a tak ďalej. Ale veľakrát príde uzdravenie tak, že niekto položí na teba ruku, pomodlí sa a zažiješ to okamžite. A také uzdravenia sú najkrajšie, ale také nebolo moje. Sú rôzne typy uzdravení. To moje napríklad bolo také, že musel som zažiť také úplné zlomenie, kedy jednoducho normálne som sa musel rozplakať, že jednoducho v akom som stavená sám nad sebou. Neviem, či ste to niekedy zažili, ale nie, že nadávaš na Boha, nie, že sa sťažuješ, ale úplne si taký, že ja neviem, proste snažím sa, robím a vtedy človek ako keby pochopí, že to není o ňom, ale je to o Bohu. Že úplne, že keď dáš Bohu 99%, aby urobil zázrak, ale nedáš mu to posledné percento, alebo stále si myslíš, že si to ty, tvoja viera, tvoje prehlasovanie a nie Boh samotný, tak to je problém. A ja som zažil to, že keď to úplne tak odovzdáš, že proste všetko ako keby sa z teba vytrátilo, ja poviem, že na druhý deň sa to radikálne začalo meniť. A vďaka Bohu to nebolo zase o tom, že človek urobil niečo správne, ale že Boh zasiahol. Takže treba byť pozbudený aj v tom napríklad, že keď sa ráno zobudíš, zaďakuj, že ťa nič nebolí. Je to úplne, vždycky som sa smial, tak keď starší ľudia to rozprávali, vravím, že to je ďaleko od nás. Ale teraz tá, keď normálne vstaneš, že neboli ťa niekde v chrbte alebo v niečom, to fantázia. Takže máme veľa dôvod na radosť. Ja pozbudzujem každého z vás, možno si založiť taký, ja to volám takú, že stenu ďakovania, že každé ráno si napíšem jednu vec, za čo som vďačný za predchádzajúci deň. A už je to tretí rok a vždycky si poviem, čo bolo pred rokom, čo bolo pred dvoma. Je to obrovským pozbudením. Vždycky sa zobudíš, máš v ruke telefón, proste tak je to. Tak namiesto toho, aby si si pozrel správy, zaďakuj prvú vec a potom sa pozri, čo urobil Boh v tvojom živote pred rokom, čo pred dvoma. A keď toto budeme mať, možno, že to vieme odovzdať našim deťom a sami sa budeme vedieť pozbudiť na to, ako prechádzať. Začníme deň s ďakou. A je veľa, veľa dôvodov. Ja nechcem, aby sme boli takí, že ďakujeme za maličkosti, ale byť zdravý, byť slobodný a vedieť sa rozhodovať, mať fantastickú rodinu, mať deti, mať prácu, mať čo na stôl, to sú neni jednoduché veci, hoci ich berieme ako samozrejmosť. Takže začníme s takýmto fantastickým postojom v srdci, lebo keď sa toto stane, aj to srdce sa nejakým spôsobom zmení. Je úplne jednoducho sa zobudiť a začať sa sťažovať, aké je teplo, ako som sa zle vyspal v noci a že ani otvorené okno mi nepomohlo a nejakým spôsobom niekto možno chrápal vedľa alebo v podstate niekto začal píliť drevo. To je úplne jednoduché začať sa takto sťažovať, ale potom sa nastaví aj ten deň tak. Ale keď začneš tým, a nemusí to byť 20 minút, 30 minút, ale keď si proste uvedomíš, čo Boh urobil v tom živote, dáš tú vďačnosť, je to fantastické. Lebo
Dôležité je, že tá vďačnosť vyjadruje, že si vďačný za to, kde sa nachádzaš práve v tomto momente. Ty nehovoríš Bohu, že stačí mi, ďakujem, už nechcem nič viac, ale hovoríš mi ďakujem. Ďakujem, že som v tejto situácii, ďakujem, že sa nachádzam práve v tomto bode, ale opäť nehovorím, že tu nás zastaneme, ale začneme vďačnosťou. Potom si môžeme nárokovať, prosiť ďalej, aby sme dostali. Ale to máš ako s deťmi. Keď dáš niečo dieťaťu a zaďakuje ti takým normálnym spôsobom, tak ťa to poteší ako rodiča a takisto to poteší aj Boha, keď sme vďační. A keď dáš niekomu niečo a v podstate sa otočí a hneď s tým odíde, tak si není až taký šťastný. Hej? A verím tomu, že aj Boh proste je úplne radostný, keď vidí, že si vďačný aj za malé veci. Buď vďačný ľuďom, ktorí sú vo svojom živote. Hej? Ja som napríklad veľmi vďačný Bohušovi tunak, lebo keby nie jeho, tak tu istotne nestojím. Niekoľko rokov sme spolu debatovali, respektíve ja som si myslel, že debatujem Bibliu s ním. Myslel som si, že ako rozumiem tej Biblii a snažil som sa vytrhnúť nejaké veci z kontextu, keď som nebol pri Pánovi. A on veľmi trpezlivo vypočul si a povedal mi jednu, dve slova, ktoré proste úplne zhodil tú moju teóriu. A ja som zase ďalší týždeň musel rozmýšľať, ako ho idem v podstate, nie že pomýliť, ale ako ho idem napraviť. Hej, a týždeň za týždeň žiadna náprava neprišla a v podstate stačí niekedy málo, keď on zasial do môjho života nejaké slova, tak tie slova som hneď odmietol, respektíve nič mi neurobili, ale hlboko do srdca išli a postupne menili tvoj život. Neviem, trvalo to možno 2 roky, si myslím, asi také tie zaujímavé diskusie, ktoré sme mali, alebo aspoň som si myslel ja, že boli zaujímavé a že ako mu idem pomôcť. A vďaka Bohu v podstate on vytrval a v podstate pomohol mne. Takže treba byť vďačný, takže ďakujem za službu, ktorá bola urobená naproti mne. Ale buď vďačný naproti ľuďom. Toľko ľudí v svojom živote, či už sú to učitelia, tréneri, samozrejme pastor, vedúci zboru a ľudia, ktorí sa... Buďme takí vďační ľudia, lebo je to oveľa lepšie, keď si ďakujeme navzájom, ako keď sa kritizujeme navzájom. Úplne iná atmosféra je, keď prídeš za niekým s radostným a vďačným srdcom, ako keď prídeš s kritickým srdcom. Takže je obrovské množstvo, za čo môžeme ďakovať. A buďme takíto ľudia, ktorí si to úplne vychutnávajú, lebo vďačnosť otvára dvere. Nie len, že proste ďakuješ za čo bolo, ale pootváraš dvere ďalej a ideš úplne do takých vecí, ktoré ťa čakajú. Piatý bod, o ktorom chcem rozprávať, je identita, alebo v podstate duch tohto sveta. My ako kresťania potrebujeme poznať, čo je naša identita a naša identita je zrejmá. Sme Božími deťmi, máme Pána, ktorý sa o nás stará, ktorý je Pán pánov, Kráľ kráľov. Je to Pán, ktorý je zaopatriteľ, ktorý je uzdraviteľ, ktorý má moc a vládu nad všetkým, čo sa tu deje v živote. Na čo by som sa bál? Na čo by som sa strachoval? Na čo by som v podstate, aj keď som v situácii, že neviem preraziť nejaký čas, aj keď som v situácii, že dlhodobo napríklad prešmikovať na jednom mieste, čo je dôležité, keď si pripomenieme, kým sme a máme jasnú identitu, tak vtedy sa vieme odraziť do vecí, ktoré sú pred nami. Lebo duch tohto sveta je v podstate mamon, ktorý sa snaží nahradiť Boha v tvojom živote. Chce ti povedať, že keď budeš mať dobré auto, tak sa budeš mať lepšie. Keď budeš mať pekné bývanie, tak sa budeš mať lepšie. Keď budeš mať trochu viac peňazí na účte, tak sa budeš mať lepšie. Keď budeš mať také značkové tričko, alebo keď budeš mať také nejaké fantastické topánky, tak vtedy sa budeš mať lepšie. Ako keby ten stvoriteľ bol nahradený stvoreným. A na toto si musíme dávať pozor, aby sme sa... Je dobré tieto veci mať v živote. Každý chce mať pohodlie, každý chce mať krajší život. To je úplne všetko fantastické. Ale ak sa naša identita spojí a povieme si, že keď budem viac peňazí, budem šťastnejší. Keď budem mať takú a takú prácu, budem šťastnejší. Keď sa presťahujem do tohto domu, alebo keď budem jazdiť na takom aute, tak vtedy v podstate hovoríš Bohu, že ty mi nestačíš. Ja potrebujem vo svojom živote niečo úplne iné. A sú takí dvaja bratia, sme to nazvali. Je to akoby duch takej chudoby a potom je duch pýchy. Duch chudoby ti povie, že nezaslúžiš si. To není pre mňa. Ja keď dostanem takú vec, tak budem nie úplne svätý. Budú mi hovoriť, že som mamonár. Budú mi hovoriť, že niečo podobné. Človek sa dostane do pozície, že to není pre mňa, ja si to nezaslúžim. A to je extrém, ktorý hovorí Bohu, že
ja ťa nepotrebujem, nepotrebujem, aby si naplnil moje potreby, lebo ja som rád v chudobe. Ja zložím celý bát chudoby alebo sľub chudoby a som úplne najšťastnejší. A to je ako keby tvoje dieťa prišlo za tebou a malo sa úplne zle a trápilo sa a povie ti, ďakujem, otec. Nepotrebujem viac, nepotrebujem sa najesť, nepotrebujem sa obliecť, nepotrebujem nič, lebo toto je odraz veľmi perfektného otca. Hej, vtedy by sme boli veľmi smutní. Takže na jednej strane takýto duch chudoby a proti tomuto potrebujeme bojovať. A vďaka Bohu za tie prúdy, ktoré prinášajú také zdravé myšlienky, či už cez pastorov, alebo keď vieme to uchopiť z Božieho slova, kde jednoducho potrebujeme byť ľudia, ktorí sa načahujeme, ktorí veria Božím zasľúbeniam, ktorí ideme, ale vôbec nepotrebujeme byť ľuďmi, ktorí povedia si, ja už som za Zenitom, to už není pre mňa, toto nech skúšajú tí iní. A keď si dopraje niečo ten človek, tak napríklad sa ide nájsť do reštaurácie a potom si hneď preráta, že za to, čo minul, koľko by si mohol iného jedla kúpiť a že by nakrmil celú rodinu na týždeň za to, čo mali na večeri. Keď človek žije v takomto niečom, to zmýšľanie dáva zmysel, ale v podstate človek si potom neužíva. Človek si ani nie je vďačný proste za to požehnanie. A ono to je väčšinou tak, že človek postupne, krok za krokom, napreduje v týchto oblastiach. A preto, keď si vôbec není otvorený na týchto veci a povieš si, že to je pre mladých, alebo ja už proste neviem v tejto veci prelomiť, nie je to vec ľahká a je možné. Predstav si, že Abraham mal, neviem, 75 rokov, keď bol povolaný. Hej, v dnešnej dobe si povieme, ja už mám po 70-ke koniec, to ja už neviem, Boh so mnou nevie robiť. A predstav si, že Abrahamovi povedal, choď niekde, kde nevieš, kde máš ísť, zober všetko, čo si teraz urobil. A vieme, že v tom veku si chce človek užívať, chce proste nejako užívať si tie plody a zrazu Boh ti povie, choď niekde úplne inde, zober všetko, čo máš a dôveruj mi, že sa o teba postaram. Hej, takže netreba mať tie myšlienky, že už sa nedá, že už je neskoro príliš pre mňa, ale dôverujme, že absolútne v akýkoľvek moment vie prísť také požehnanie do tvojho života, či už vo forme myšlienky, či už vo forme nápadu, alebo takej odvahy, že a idem vyskúšať napríklad zmeniť robotu a idem vyskúšať urobiť si taký a taký kurz. Idem napríklad vyskúšať ísť za môjim zamestnávateľom a požiadať si o zvýšenie platu, lebo verím, že mám na to a tak ďalej. Buďme odvážni ľudia. Ja hovorím, že treba to robiť v takej múdrosti, ale čo je najhoršie, keď jeden človek sa dostane do takého stavu, ako taký ten starší brat v tom marnotratnom synovi, ktorý má všetko k dispozícii, žije si v dome svojho otca a v podstate zrazu, keď sa vráti ten mladší syn, ktorý úplne všetko premrhal, ktoré mu bolo dané a Boh sa z neho, alebo otec sa z neho úplne raduje, doslova ešte uteká za ním, otvára svoju náruč, dáva mu proste, povieš, doneste ten najkrajší plášť a v podstate ten syn mu možno aj chce vysvetliť, že toto som robil, ja nechcem nič iné, iba chcem možno byť v tvojom dome ako taký sluha. Otec vidí ten jeho návrat, ho úplne obíme. A teraz predstav si ten postoj toho syna, ktorý proste povie, že a čo je toto za vec? Hej, že proste on toto urobí a ty sa mu budeš odďačiť. Nebuďme tento starší, taký ten starší brat, ale užívajme si to, čo Boh má pred nami. Boh nám dal fantastické zasľúbenia a tieto fantastické zasľúbenia sa vedia naplniť v každom jednom živote, ale len na nás do veľkej miery, či sa naplnia alebo nie. Naša myseľ nás vie oslobodiť, nám vie otvoriť nejaké veci, alebo naša myseľ nám vie úplne limitovať tieto veci. Buďme ľudia, ktorí sa otvoria naproti Božiemu slovu, ktorí príjmu to zjavenie a ktorí si povedia, že Boh so mnou vôbec neskončil. Tie najlepšie dni sú ešte pred nami, to najlepšie ešte pred nami a ideme to zažiť. Ideme to vyskúšať. Vek nikdy nebola pre Boh žiadna prekážka, či už starý, alebo mladý, či už skúsený, alebo neskúsený. Ja som napríklad úplne hotový z toho, keď sa pozriem na to, ako Boh koná niekedy v mojom živote. Proste ja stále poviem, že radosť zo Sučian a zrazu sa ocitne niekde proste za stolom s takými ľuďmi, ktorí majú obrovské množstvo peňazí a nie som ničím výnimočný, nie som ničím iný, akurát to, že odtedy, ako som sa obrátil, verím, že Boh má so mnou plán a verím, že Boh chce nám dať to najlepšie.
Není to o nejakej múdrosti, ani to není o šikovnosti, ale je to proste iba o tom, že Boh má plán a Boh ma chce požehnať. A ja neviem, čo to presne je, ani nejak tak stretávam toľko šikovných ľudí. V mojom tíme napríklad sú takí ľudia, ktorí ma do vrecka vedia dať kedykoľvek a ja si úplne vychutnávam tých ľudí, lebo nie sú pre mňa konkurenciou, ale sme tím. A keď sme správny tým a rozumie, že toto je tvoja úloha, toto je Božia úloha, vtedy vieš ísť ďalej. Neobmedzuj sa, nepovedz si, že to není pre mňa, ale snaž sa otvoriť, že čo Boh má pre teba pripravené. Žijeme v čase, kedy človek vie veľmi rýchlo preraziť, vie veľmi rýchlo prelomiť, vie veľmi rýchlo sa naučiť nové veci. Aj keď je konkurencia veľmi veľká, dá sa. Dá sa, ale je to všetko o našej mysli a preto buďme naproti tomu otvorení. A na druhej strane ten duch pýchy. Hej? Že ten duch pýchy ti povie, že ja nepotrebujem Boha, lebo ja som si to urobil. Ja proste tak tvrdo makám. Hej? Pracujem 16 hodín denne, už 10 rokov a teraz sa to oplatilo. Hej? A teraz za každým, keď sa s niekým stretne, chce ukázať, ako sa mu darí, chce ukázať, že v podstate, aký je požehnaný, ale zabúda na to, že požehnanie prichádza jedine od Hospodina. Naším zdrojom není ani naša práca, naším zdrojom není ani to, akým spôsobom máme vzdelanie alebo kde sme sa narodili, a našim zdrojom je Boh. Zdrojom nášho požehnania nie je ani ekonomická situácia, není ani keď je nízka úroková miera, není ani keď je nízka inflácia, ani nižšia cena benzínu. To sú veci, ktoré nás potešia, ale našim zdrojom je jedine Boh. A ja keď si predstavím, že za posledné 2 roky, keď bola veľmi ťažká situácia ekonomická, vo firme, v ktorej som bol ja, my sme neuveriteľne narástli. Boh nám dal neuveriteľné príležitosti a možnosti. A veľakrát sa o tom rozprávame, ako je to možné. A ja jednoznačne poviem, že to je Boh. Proste veľakrát s tebou vie prísť požehnanie. To nehovorím, že ja som proste zapričinil alebo čo, ale Boh, keď vstúpi do tvojej roboty, Boh, keď vstúpi do tvojej rodiny, Boh, keď vstúpi do tvojho kolektívu športového, tak vedia nastať absolútne prielomy. A čím viac vás bude v takejto práci, kolektíve, tým je to lepšie. O to si to treba viac vážiť, o to si to treba vychutnávať. A netreba byť teda ani človekom, ktorý sa dá do úzadia a povie, to už není pre mňa, ja už nemôžem. Pozri sa na to, ako naozaj vo vzťahu otec dieťa. Hej. Ak by dieťa verilo, že rodič mu nevie pomôcť, tak to dieťa bude úplne zle vychované a ten rodič sa veľmi zle cíti. A takisto sa aj ty na to pozeraj, že v akékoľvek si situácii, v akékoľvek si okolnosti, Boh je pripravený zasiahnuť. Niekedy to trvá nejaký čas, ale to je úplne jedno. Lebo dokonca tejto kázne sme všetci milionári. Amen. Možno, že to nie všetci uvidíme, ale už si to predstavuj, že to prichádza. Hej. Či to bude trvať rok, dva, tri, že to bude na tvojom účte, to je jedno. Ale odídeš s mysľou toho, že jednoducho moja myseľ je požehnanie. Že nejde o to, koľko má človek na účte, lebo ver tomu, že keď je jeden človek múdry a bohabojný, aj keby prišiel o milión, tak on ten milión vie znovu zarobiť. A človek, ktorý len tak z ničoho nič dostane milión a absolútne nevie, tak ten ho stratí priebehu pár dní. Takže potrebujeme budovať, rásť, napredovať a ísť ďalej a nebyť tým človekom, ktorý sa nenačahuje za tými vecami, alebo tým človekom, ktorý proste chodí pomedzi všetkých a hovorí, že to ja, moja šikovnosť, moja múdrosť a nedá ani štipku priestoru Bohu. Tá identita v Kristovi je v podstate o tom postoji srdca. A 10. prikázanie hovorí čo? Nezáviť. A nebudeš túžiť po tom, čo má nejaký druhý človek. No, tu sa dostávam do toho 6. bodu, o ktorom chcem rozprávať, čo je problém, a to je pasca porovnávania. Že veľakrát zažívame fantastické veci. Môžeš napríklad zažiť obrovský fantastickú dovolenku, prídeš domov, pustíš si nejakú sociálnu sieť, Instagram alebo Facebook a zrazu zbadáš fotky druhých ľudí a okamžite si povieš, fú, tak tí sa majú lepšie. Pozri na to, ako si ty užili, pozri na akom mieste boli, pozri na ten hotel, pozri na tie vlny, pozri na tú stravu, pozri na tie poháre. A to je ten problém, že jednoducho veľakrát sa chceme porovnávať s ostatnými ľuďmi, čo absolútne nemá zmysel. A jedine, čo to v tebe urobí, je, že sa dostaneš do depresie. My keď sa porovnávame, tak sa porovnávame jedine sami so sebou. Porovnávame sa s tým, aký sme boli včera a čo včera urobil Boh v našom živote oproti dneskajšku, okoľko viac priestoru sme mu dali. Ja
Nehovorím, že nemáme mať ciele ani ambície, to vôbec o tom nehovorím, práve naopak, ale nesnaž sa porovnávať s niekým, kto žije 5000 mil ďalej od teba, nepoznáš jeho životnú situáciu, nepoznáš jeho životnú dráhu, ako sa dostal k tým peniazom, čo všetko musel urobiť, ale buď človek, ktorý je vďačný a spokojný, absolútne sa neporovnávaj. Môžeš mať bratov v zbore, ktorí ťa upokoja, že OK, mám sa lepšie ako oni, hej, tak ti to vie dať takú vďačnosť, že ďakujem páni, že sa netrápim ako ty vedľa, ale ani to není dobré, lebo my sa neporovnávame s nikým iným v zbore. My sa navzájom budujeme, navzájom porovnávame a nepotrebujeme sa porovnávať s niekým iným. A zase nepotrebuješ sa dostať do depresie, keď niekoho Boh požehná. Tvoj postoj srdca by mal byť, že vďaka Bohu. Keď vidíš niekoho, ako ho pozdvihne, ako sa pozdvihne z dolu nahor, to je fantastická vec. Ja som zažil teraz jedného priateľa v Amerike, ktorý úplne z takého bodu, kedy nevedel, čo má robiť, sa teraz dostal do takej situácie, že absolútne požehnanie, absolútny vplyv a je to len v priebehu 2-3 rokov, čo prišlo do jeho života. A pre mňa to není, že prečo nie ja, ale pre mňa je to vďaka Bohu. Keď vidíš, že sa niekomu darí, tak proste jedine, čo by si mal chcieť, že povedz mi ako. Veľmi sa z teba teším, si fantastický, je to úžasné svedectvo, porozprávaj mi o tom. A teraz nesnaž sa kopírovať, že proste aj u ňou fungovalo, to idem aj ja urobiť, ale buď ten človek, ktorý si užíváš úspech ostatných ľudí. Nesnaž sa závidieť, keď napríklad niekto si kúpi, krajšie topánky, alebo oblečenie, alebo auto, ale snaž sa byť človekom, ktorý sa teší z druhých ľudí, lebo takých ľudí zase majú ľudia radi, ktorí pochvália. Hej? Keď vieš pochváliť, ale zase nie len tak, že pochváliš a že zahundreš pomimo, to človek vidí. Hej? Nerob nič, čo nejde zo srdca, ale keď to vidí, že to ide zo srdca, aj ten druhý človek to príjme a je z toho radostný a šťastný. Takže buď človekom, ktorý si dáva ciele, ale sám pred sebou. Dávaj si výzvy, ja proste mám rád výzvy, už som absolvoval 38, vediem si taký denník proste rôznych výziev, ale tie výzvy nie sú preto, aby som teraz hovoril ľuďom o tých výzvach, ale je to niečo, čo ma posúva niekde inde a keď zvládnem nejakú výzvu, tak sa proste poteším, že vďaka Bohu a ideme ďalej. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, to je ten 7. bod, je múdrosť. Keď si prečítame teraz, poďme si otvoriť v rýchlosti trošku dlhší úsek. Prvá kráľovským, tretia kapitola. Známa pasáž, ale je veľmi dôležitá na to, že prečo je dôležité pýtať si múdrosť. A možno prečítame viac veršov, ale mne sa tento príbeh veľmi páči a potom budeme ešte jeden čítať, ale len pár vecí si o tom povieme. Takže môžeme čítať od 6. verša. A Šalamún povedal, ty si učinil svojmu služobníkovi Dávidovi, môjmu otcovi, veľkú milosť, tak ako chodil pred tvojou tvárou, v pravde a spravodlivosti a v úprimnosti srdca s tebou a zachoval si mu veľkú milosť, že si mu dal syna, ktorý by sedel na jeho tróne, ako je tomu dnes. A teraz, Hospodine môj Bože, ty si učinil svojho služobníka kráľom namiesto Dávida, to hovorí o sebe Šalamún, môjho otca, no a ja som len malé dieťa, neviem ani výjsť, ani vojsť, čo a jak urobiť. A tvoj služobník je prostred tvojho ľudu, ktorý si si vyvolil, prostred veľkého ľudu, ktorý nie je možné ani spočítať, ani popísať pre množstvo. Daj teda tvojmu služobníku poslušné srdce rozumné, aby súdil tvoj ľud, aby vedel rozoznať medzi dobrým a zlým, lebo kto bude môcť súdiť ten tvoj ľud? To znamená, toto si pýtal. Daj mi poslušné a rozumné srdce, aby som vedel súdiť ľud, a aby som vedel rozoznať, čo je dobré od zlého. A ľúbilo sa to pánovi. Keď si pýtaš múdrosť, keď si pýtaš niečo, čo ťa vie posunúť niekde a čo vie posunúť tvoj život a život ľudí okolo seba, pánovi sa to ľúbi. Ak je to niečo, čo není sebecké, tak pánovi sa to ľúbia s radosťou. A Boh mu povedal, pretože si žiadal túto vec a nežiadal si dlhého života, ani si nežiadal bohatstva, ani si nežiadal duše svojich nepriateľov, ale že si žiadal rozum vypočuť súd. Nužľa, učinil som podľa tvojho slova. Dal som ti múdre srdce a rozumné, také, že nebolo mu rovného, ale i toto, čo si nežiadal, som ti dal. I bohatstvo, i slávu, takže nebude nikto nikde rovnému medzi kráľmi po všetky tvoje dni. Takže je úplnou múdrosťou rozoznať, čo ti chýba. To není hanba, keď proste vieš, že si človek, ktorý má problémy alebo nedostatky, alebo úplne zlyhanie v istej oblasti, je to správnou vecou. Ale nemusíš chodiť okolo ľudí, ale príď pred Boha a povedz mu, Pane, daj mi múdre srdce.
daj mi rozpoznať dobré od zlého, daj mi vedenie, daj mi, nech som človekom, ktorý vie urobiť správnu vec. Lebo to je ako tí skúsení, úspešní ľudia, oni aj keď stratia, oni znova vedia zarobiť. Prečo? Lebo majú múdrosť, lebo majú skúsenosti a vedia rozlišovať dobré od zlého. Tak takisto buďme my tí ľudia, ktorí si to pýtajú. Pre mňa múdrosť je rast alebo napredovanie. Že jeden deň si ďalej, ako si bol deň predtým a človek napreduje v každej jednej oblasti. Samozrejme, teraz hovoríme o financiách, tak vo finančnej, ale tá múdrosť sa prejavuje úplne v každej jednej sfére. Keď si človekom, ktorý rastieš a napreduješ a poznáš to, že ako sa hovorí v prísloviach v prvej kapitole, že bázeň pred hospodinom je začiatkom poznania a múdrosťou a výchovou len blázni pohrdajú, nemôžeme pohrdať múdrosťou a naopak máme si ju žiadať. Príbeh, ktorý je ešte druhý a zase povedal ho Ježiš, takže veľa ľudí proste tak zbystrie viac, je tu Matúš 25. kapitola. A to je príbeh, ktorý sa mi páčil. Viem, že aj pastor to preberal raz na Biblii za rok na projekte. A tento príbeh hovorí o tom, ani si ho nebudeme čítať pre nedostatok času, ale čo je zaujímavé, že v tomto príbehu, keď si ho prečítaš do detailov, tak tu máš, že príde pán, ktorý rozdá jednému 5, jednému 2 a jednému 1, jeden talent, a je tam napísané podľa jeho schopností. Hej, že on sa len tak nerozhodol ten pán, že z ničoho nič a tamtej skupine dám 5, tejto 2 a 1, ale je tam jasne napísané, že pán, keď odchádzal, tak sa pozrel na nejaké výsledky daných ľudí a povedal, tebe dám 5, tebe dám 2 a tebe dám šancu, dám ti 1, ale uvidíme, čo s ňou urobíš. A teraz príde deň zúčtovania, lebo ten pán sa vracia späť a chce výpočet od toho a ten prvý, ktorému dal 5, povedal, získal som ďalších 5. Pán povedal, fantastický sluha, príď do mojej radosti. A treba sa zamyslieť nad tým a v podstate uvedomiť si, že vždycky príde deň zúčtovania. Myslím, že aj taký film bol o deň zúčtovania. Ale príde ten bod, kedy Boh sa pozrie na tvoj život a opýta sa, čo si urobil s tým, čo som ti dal. Čo si urobil s tvojim časom, s tvojim talentom, čo si urobil s tými vecami, ktoré som dal do tvojho srdca, s tými víziami, s tými plánmi, s tými snami. Lebo ten druhý z dvoch urobil ďalšie dve. Zase fantázia. A zase Boh mu povedal, poď do mojej radosti. Dobrý, spravodlivý sluha, veľmi si ma potešil. Čo je ale zaujímavé, že potom sú ľudia, ktorí sú plní strachu. A keď máš v živote strach, tak vtedy je v tvojom živote aj úplne taká falošná predstavivosť. Lebo ten, čo dostal jedno, zrazu hovorí, ja viem, že ty úplne vymýšľal. Hej, to nebolo nikde napísané, ani nikde povedané, ale viem, že ty si taký, ktorý proste bereš aj tam, čo ti nepatrí. Doslova ako keby obviňoval toho pána, že proste ty si úplne nespravodlivý, mu hovorí. A pretože viem, že ty si taký, tak ja som sa bál, že strátim a že prídem o to, čo si mi dal, tak som to úplne zakopal niekde a nič som s tým neurobil. A veľa ľudí si myslí, že získam spasenie, že získam dobrú vec pre môj život a to mi stačí. A potom si žije taký život izolovaný, že nikto nevie, čo vlastne je, ako je. On zrejme to spasenie udrží nejakým spôsobom, ale keď sa na neho pozrie pán pri dni zúčtovania, čo mu povie? Povie, že úplne som s teba, úplne mi je zle s teba. Ani mu nepovie, že celkom dobrá myšlienka, hej, že som nespravodlivý, takže dobre, že si sa ma bál, to ma teší, že si sa ma bál, aj dobre, že v podstate že si nezariskoval a proste dá mu také komplimenty, absolútne nie. On proste mu povie, hoci čo iné, keby si s tým urobil. Keď už aj len pôjdeš a dáš to peniazom ešcom a aspoň niečo zarobíš z toho, je oveľa lepšie. To znamená, buďme ľudia, ktorí vo svojom živote majú jednoznačne to, že keď prídeš pred pána, povie ti, že dobrý a spravodlivý. Že si urobil niečo, urobil si s tým, čo si dostal a nezáleží na tom, koľko si dostal. Nezáleží na to ani, či si bol v tej skupine 5, 2 alebo 1, ale buď taký, ktorý urobí niečo s tým. Nebuď človek, ktorý žiješ v strachu, v obavách, že ja mám aspoň niečo, tak aby mi ho inflácia nezobrala, aby ma niekto neokradol, nejdem zariskovať, lebo málo kedy vieš napredovať, ak nezariskuješ.
Abraham musel zariskovať, že vytiahne celú rodinu a mal 75 rokov. A veľa takých príbehov, svedectiev z osobných životov, ale ten risk, samozrejme vypočítavý risk, je dôležitý na to, aby jeden človek vedel napredovať a vedel zažiť to Božie požehnanie. Takisto je veľmi dôležitá vec, aby človek si uvedomil, že my sme iba správcami. Ten koncept je úplne zrejmý, ale veľakrát nám uniká, že ja keď dám moje peniaze do banky, tak v podstate banka si s nimi nemôže robiť, čo chce, respektíve musí byť pripravená mi to zaplatiť späť. Ja neprídem k bankomatu a tam bude napísané, hej, prepáčte, my sme teraz požičali tam tým, príďte o dva dní, možno budeme mať na účte. Očakávaš absolútne, že keď dáš banke peniaze, že ich dostaneš kedykoľvek. Úplne to isté je v situácii, že Boh ti dal niečo a očakávaš, že sa o to postaráš. Žijeme život taký autonómny, individuálny, ale ten život nie je nezávislý od Boha. Je nezávislý od hriechu, ale nie je nezávislý od Boha. A my potrebujeme tak konať a tak robiť a robiť také rozhodnutia, že to nie je moje, ale to je Božie. Lebo vždycky, keď máš niečo požičané od niekoho, s nejakým spôsobom sa o to lepšie staráš, ako keď to je tvoje. A v podstate aj tvoj život úplne nie je tvoj. Tak zamysli sa nad tým, či naozaj rozmýšľaš tak, ako máš rozmýšľať, či si aktívny, ako máš byť aktívny. Nie preto, že sa bojíš, tu nejde o ten strach, ale je o to, aby si vedel vojsť do radosti svojho Pána. Amen. A tu sa dostávam do 8. bodu, to sú správne kroky, že vlastne akým spôsobom tá múdrosť sa aplikovať. Lebo ľahké hovorí, že treba byť múdrým, treba si žiadať múdrosť, ale väčšinou tá realizácia tej múdrosti je, že človek urobí nejaké rozhodnutia. A potom tie rozhodnutia dodržiava a ide krok za krokom. Taká trojformulka je, že nauč sa, praktizuj to a potom uč niekoho iného. Keď sa niečo naučíš a nepraktizuješ to, tak je to len informácia, ktorá ti úplne vyfrčí. Keď niečo príjmeš, nejaké zjavenie a začneš to praktizovať, tak je to super, lebo vidíš, že to funguje, ale ako náhle aj o tom povieš niekomu inému a už mu to vysvetlíš a namotivuješ ho, tak to je dokonalý taký kruh. A preto musíme byť ľudia, ktorí nielen sedíme a vypočujeme si, alebo čítame veľa kníh. Ja napríklad rád čítam knihy, viem, že veľa ľudí rád číta knihy a niektorí ľudia sú takí, prestaňte čítať a začnite robiť. Ale ja si myslím, že z každej knihy vieš uchopiť nejakú múdrosť, vieš uchopiť niečo, čo keď aplikuješ do svojho života, ťa vie posunúť ďalej. Hovorí sa, že ak chceš vidieť, ako bude vyzerať tvoj život o 5 rokov, tak sa pozri, s akými ľuďmi sa stretávaš a aké knihy čítaš. Hej, že jednoducho tá sejba a žatva, ako sa inšpiruješ druhými ľuďmi, ako sa motivuješ druhými ľuďmi, aké knihy čítaš, ti predurčia tvoju budúcnosť. A posledným deviatým bodom, ktorým som sa chcel vyjadriť, sú tie schopnosti. V obidvoch tých prípadoch aj Šalamún si žiadal nejaké schopnosti, ako spravovať ľud. A takisto v tom príbehu o pánovi bol napísané, že rozdal podľa schopností. A schopnosť je niečo, čo sa vieš naučiť. A schopnosť je niečo, čo je v podstate aplikovanie nejakej tej múdrosti do bežnej praxe. A keď som rozmýšľal, že vlastne v dnešnej dobe, čo sú také tie základné 4 schopnosti, aby jeden človek vedel napredovať v práci, vo vzťahoch, v rodine, v čomkoľvek, tak napadli ma také 4 dôležité body a ten prvý je, že schopnosť predaja. Že jeden človek by mal mať skúsenosť s predajom. Mladí ľudia, ktorí sú tu a máte tu fantastickú mládež, ktorá je tu na Martine, to je úplne radosť a neuveriteľné vidieť ten potenciál, ktorý je tu v Martine a v okolí pri týchto mladých ľudí je to fantázia. Ak rozmýšľaš napríklad nad prácou, či už na leto, alebo kde začať, vyskúšaj si predaj. Veľa úspešných ľudí, keď čítaš ich príbehy, každý ti povie, že keď mám skúsenosti s predajom, tak to ma naučí byť takým, že nevadí mi, keď aj niekto nekúpi odo mňa. Naučí ma byť ambiciózny, lebo väčšinou, keď robíš predaj, tak tvoj plat je závislý od toho, čo predáš. To znamená, stanovíš si nejaké ciele a učí ťa to nejaké disciplíne. Učí ťa to k tomu
byť pripravený, že keď ti niekto povie, že nekúpim, tak povieš fajn. Predávaj iba to, čo mu veríš a čo je správne. A trošku ťa to pripraví aj na evangelizáciu. Hej, že keď chodíš po meste, niektorí ľudia sú sklamaní z toho, že keď napríklad ich niekto nevypočuje alebo zamietne ich, ale keď si dobrý predajca, dobrý obchodník, ideš ďalej, ideš za ďalším človekom. Takže snaž sa nejakým spôsobom byť človek, ktorý má skúsenosť s predajom. A keď si povieš, a čože ja už môžem predávať, tak predstav si, že každý jeden z nás predávame každý deň svoje hodiny, ktoré máme. Ty ich predávaš svojmu zamestnávateľovi, alebo svojmu zákazníkovi, alebo svojim vnúčencom, alebo svojim žiakom, alebo niečo podobné. Každý z nás predávame každý deň niečo, takže ak by si si povedal, to už sa mňa netýka, tak naozaj aj teba sa to týka, lebo ty predávaš sám seba a buď človek, ktorý sa vieš dobre predať a možno sa ešte aj zlepší v tom, ako sa vieš predať, buď človek, ktorý vie svoje výhody, svoje nevýhody, a buď človek, ktorý vie oceniť dobré veci a buď človek, ktorý má nejakú múdru poznanie, že čo je dobré a čo zlé. Druhá vec je komunikácia, veľmi dôležitá v dnešnej dobe. Potrebujeme byť ľudia, ktorí vieme komunikovať takým spôsobom, že druhí ľudia uchopia a pochopia. Jedna taká dobrá kniha, ktorá má možno lepší názov, ale aj obsah má dobrý, a tá sa volá, že veľa ľudí komunikuje, ale iba málo ľudí sa napojí alebo spojí proste s tým publikom alebo s tými ľuďmi. Že veľakrát si myslíme, ale veď som ti povedal. Hej, rozprávaš sa s manželkou, s manželom alebo s rodinným príslušníkom. Ty povieš, a veď som ti to povedal. Tá druhá strana to vôbec nepochopila ani neuvidela. A tam je ten problém v tom, že komunikácia je sa uistenie o tom, že keď niečo hovorím, tak tá druhá strana tomu rozumie, tá druhá strana pochopí, o čo ide. A tá komunikácia je veľmi dôležitá aj v tom, aby sme vedeli správne napríklad nastaviť si vzťah. Hej, že veľakrát chceme iba rozprávať, ale komunikácia je počúvanie. Hej, sa hovorí, že preto máme dve uši a jedni ústa, aby sme viac počúvali, ako rozprávali. A tá komunikácia nie je vždycky iba aktívna, ale aj pasívna. Tretí taký dôležitá schopnosť, ktorú musíme získať, je ten marketing. A to není iba o tom, že keď človek, ja neviem, má vlastnú firmu, ale marketing je, že vlastne ako sa ty dokážeš sám seba predať, ako vieš predať trh alebo biznis, ktorý máš svojim zákazníkom. V dnešnej dobe možno ani nie je problém mať nejaký kvalitný produkt, ani nie je problém možno mať kvalitnú službu, ale ako to dostať na ten trh. Je niečo, čo je zaujímavé. Preto napríklad ja stále hovorím Martin Beňo z Bratislavy, proste to je taký marketing špecialista pre mňa. On by predal aj tvoj pohár, ktorý je v obývačke, ako najlepší proste pohár, ktorý je. A viete, taký príbeh tomu povedať, že úplne si ceníš ten pohár. Hej, a to je niečo, čo je veľmi dôležité, keď vieš aj evanjelium takto ponúknuť ľuďom. Hej, keď to vieš takým spôsobom, že ten človek proste úplne hotový z tej správy, ktorú mu dáš. Takže naučme sa, ako správne ponúknuť, ako správne ponúknuť svoje schopnosti, ako ponúknuť svoje kvality, napríklad do služby. Keď nevieš, ako sa zapojiť do služby, zamysli sa nad tým, kde sú napríklad medzere v cirkvi, kde je nejaké voľné miesto. Nie vždycky treba čakať, že keď ma oslovia, alebo to je jeden prístup, aj dobrý, že čakáš, kým ťa niekto osloví. Ja tiež, keď som bol v jednej cirkvi, človek si vždycky vie nájsť výhovorky, prečo nemôže slúžiť, lebo A, B, C, D a potom si povie, že čakám, kým ma niekto osloví. Ale nikto ťa niekedy neosloví a teraz čo ideš robiť? Takže snaž sa byť človek, ktorý otvorí oči a hľadať tú príležitosť, kde by som mohol pomôcť, čo myslím si, že mám moju kvalitu, kde by som. A takisto to je, o tom je aj biznis, že biznis je ako priniesť hodnotu, niečo, čo je nedostatočné na trhu alebo niečo, čo není riešené na trhu, a o tom je práve ten marketing. A posledným bodom je ten leadership alebo také osobné vedenie. Múdrosť je aj o tom, že sám seba vedieš. Lebo hovorí sa, že najkomplikovanejšou osobou, ktorú vieš viesť, je sám seba. Hej, vieš, veľmi jednoducho vieš viesť svojho partnera, možno veľmi jednoducho vieš napraviť svojho rodinného príslušníka, ale sám seba a tá disciplína je niekedy najväčší problém. Takže buďme ľudia, ktorí vieme sami byť na seba tvrdí, ktorí vieme si dávať tie ciele, vieme rásť, vieme napredovať, lebo len vtedy Božie dielo je ďalej, keď vieme byť ľudia, ktorí Boh vie využiť, použiť, keď Boh ti dáva nejaký talent do života.
Takže ak by som to na záver zhrnul, chcel som z osobnej skúsenosti porozprávať, že na základe toho, čo ja vidím, a ty môžeš vidieť úplne iné veci, a verím, že každý vidí možno nejaké veci, ale ja vidím, že sú tri také základné piliere, ako zažiť finančný prielom. Ten prvý je, že človek dáva. Či už vie, že Boh je na prvom mieste v mojom živote a ja potrebujem ho mať ako tú prioritu. Či už dávam desiatok, alebo dávam tie ostatné dary, či už dávam tie talenty. To je v podstate ten prvý pilier, ktorý je absolútne dôležitý. A preto je na prvom mieste, lebo ťa to testuje, že či naozaj veríš Bohu, keď dávaš, keď vraciaš Bohu desiatok, alebo dávaš navyše, vtedy je zrejmé, že sa nespoliaš na seba, ale spoliaš sa na Boha. A druhý ten pilier je tá vďačnosť. A my potrebujeme byť ľudia, ktorí sú vďační naproti ľuďom, naproti situácii, naproti Bohu a mať tie očakávania, že jednoducho tam, kde som, je len nejaká medzizastávka, medzistanica. Musíme byť ľudia, ktorí pochopia, že naša identita je v Kristu. Naša identita není v tom, koľko zarábam. Naša identita není v tom, kde bývam alebo čo robím. Naša identita je v Kristu Ježišovi. A povedali sme si, že nechceme byť ľudia, ktorí žijú v chudobe, v duchu chudobe, že už Bohu nedávajú žiadny priestor, žiadnu šancu. A ani nechceme byť ľudia, ktorí sú pyšní. Nechceme byť ľudia, ktorí si myslia, že my sme tí, ktorí sme to dokázali. A takisto sme si porozprávali ten posledný bod z tej druhej sekcii, že nechceme sa porovnávať. Nehovorím, že netreba chodiť na sociálne siete, ale nemusíš sa hneď pozerať na druhých ľudí, že kde boli, čo robia, čo sa im podarilo. Toto vie byť v osobnom živote, toto možno vie byť v pracovnom živote. Maj druhých ľudí ako inšpiráciu, ale nikdy sa s nimi neporovnávaj. Ten posledný bod je múdrosť. Tam sme si porozprávali, že múdry človek si pýta, múdry človek vie, čo potrebuje vo svojom živote. A takisto sme si povedali, že múdry človek robí správne kroky. Múdry človek vie, že keď sa chce dostať z bodu A do bodu B, sú isté kroky, ktoré musí urobiť. Ja odporúčam každému tú univerzitu finančného pokoja. Množstvo produktov, množstvo vecí. Možno môžeš súhlasiť s 90%, s 10% nie, ale keď je tam aspoň 80%, s čím súhlasíš, alebo čo nejako spĺňa tvoje požiadavky, pozri sa na to, pusti sa do toho, lebo to je dobrý návod na to, aké kroky robiť, aby sa jeden človek dostal zo zlej situácie do dobrej situácie. A posledným bodom sú tie schopnosti. Keď veríme Bohu, dávame Bohu a sme vďační Bohu, majme za to, že potrebujeme rásť, potrebujeme napredovať, potrebujeme sa neustále vzdelávať, potrebujeme byť ľudia, ktorí robia stále veci lepšie a krajšie. Pozrite sa na túto budovu, pozrite sa na túto obrazovku alebo proste na to, akým spôsobom bola nadizajnovaná táto budova, to je fantázia. Proste to prichádza z kreatívnej mysle, to prichádza z niekoho, kto posúva stále veci ďalej, niekto, kto proste vie, že je dôležité napredovať, že to, čo bolo včera, to nie je dnes, lebo nezhravo premôžem celý les, ale čo je dôležité je, že potrebujeme byť ľudia, ktorí sa neustále hýbu, ktorí idú dopredu, ktorí sa načahujú za tým, čo Boh má pre nás pripravené. Takže ďakujem, že ste si ma vypočuli.